Zložitá politická situácia vo Venezuele. Aktualizovaná autorizácia národnej obrany USA. Bratislavský Starý most zatiaľ sprístupnený pre peších a cyklistov. V Haňburgu zadržali hľadaného Petra Puškára. Politické napätie vo Venezuele naďalej rastie. Venezuelská vláda vyzvala vo štvrtok všetkých občanov, aby sa zúčastnili na vojenských cvičeniach, ktoré majú byť prípravou na údajne bezprostredne hroziacu inváziu vojsk Spojených štátov. Pravicová opozícia, ovládajúca parlament, zas vyzýva obyvateľstvo a armádu k neposlušnosti voči ľavicovému prezidentovi Nicolasovi Madurovi. Venezuelský minister obrany Vladimír Padrino López vo vysielaní štátnej televízie oznámil, že cvičenia pod heslom Nezávislosť 2016 sa bude konať v piatok a v sobotu na celom území štátu. Venezuela je podľa neho ohrozená a toto je po prvý raz, keď sa v krajine organizuje cvičenie tejto povahy. Doplnil, že nácvik sa uskutoční v každej strategickej oblasti. Prezident Nicolás Maduro ohlásil tieto branné cvičenia už začiatkom týždňa potom, ako predĺžil stav hospodárskej núdze, ktorý jeho socialistická vláda vyhlásila v polovici januára. Udelil tiež nové právomoci armáde a občianskym milíciám pod kontrolou vládnucich socialistov. V utorok zároveň obvinil Spojené štáty z plánovania vpádu do Venezuely a vyhlásil, že minulý týždeň nad územím krajiny prelietávalo americké špionážne lietadlo. Madurov neúspešný protikandidát z prezidentských volieb a jeden z vodcov opozície Enrique Capriles apeloval na armádu, aby si vybrala medzi ústavou a prezidentom Madurom. Obyvateľov krajiny tiež vyzval, aby vyšli do ulic a žiadali referendum o odvolaní prezidenta. Ten vyhlásil, že referendum nie je životaschopné a konať sa nebude. Obvinil pritom opozíciu z podvodu. Na ropu bohatá Venezuela v súčasnosti zápasí s ekonomickými ťažkosťami z veľkej časti v dôsledku náhleho poklesu cien tejto suroviny na svetových trhoch. Nespokojnosť Venezuelčanov s pomermi v krajine bola hlavnou príčinou porážky zjednotenej socialistickej strany Venezuely na čele s Madurom v parlamentných voľbách z decembra 2015, keď opozícia prvýkrát po 17 rokoch získala v parlamente väčšinu. Pre INTV Tomáš Hlaváč, Infovojna. Bolívia podala Organizácii spojených národov oficiálnu sťažnosť, ktorej predmetom je nový zákon Spojených štátov. Severoamerické oddelenie spravodlivosti vďaka nemu môže žalovať a zatýkať pestovateľov koky aj mimo územia Spojených štátov. Podľa nadnárodného zákona o pašovaní drog, ktorý schválil prezident Obama, môžu americké úrady operovať v krajinách, kde sa pestujú a distribuujú látky, o ktorých sa vie alebo existuje presvedčenie, že sú určené na nelegálny dovoz do Spojených štátov. Napríklad listy koky, ktoré sa pestujú v oblasti And na legálnu výrobu tradičného čaju alebo na žuvanie, považujú americké úrady za nebezpečnú substanciu druhej kategórie. Znamená to, že pestovateľov koky v Bolívii, Peru a Kolumbii môže vzhľadom na spomenutý zákon vláda Spojených štátov považovať za súčasť siete pašerákov drog a tým pádom sankcionovať v súlade so svojou legislatívou. Prezident Evo Morales, ktorý zastupuje niekoľko zväzov pestovateľov koky, označil Obamov zákon ako nástroj na upevňovanie koloniálnych záujmov, ktoré by v tejto dobe už nemali existovať. To, že sú technologicky popredu, ešte neznamená, že si môžu schváľovať zákony, ktoré im umožňujú prepadať a unášať našich ľudí. Boj proti pašovaniu drog by mal byť zodpovednosťou všetkých krajín. Je to naša povinnosť. Môžem vám povedať, že sa v Bolívii máme lepšie bez americkej základne, bez ich protidrogovej agentúry a dokonca aj bez ich účasti na spolupráci proti pašovaniu drog. Morales vyhostil zo svojej krajiny v roku 2008 protidrogovú agentúru Spojených štátov a vyhlásil znárodnenie boja proti pašovaniu drog. Znárodnili a regionalizovali sme boj proti pašovaniu drog. Nerozumiem, prečo by mali schvaľovať nadnárodný zákon, keď časy kolonializmu a imperiálnej dominancie skončili. Tento liberálny model pre Latinskú Ameriku a Karibik nefunguje. Americký prezident považuje svoj nový zákon za ďalší podporný nástroj v boji proti drogovým kartelom. Mnohé z latinskoamerických krajín však považujú jeho krok za pokus o presadzovanie záujmov Spojených štátov mimo ich územia. Pre INTV Tomáš Kolka, Infovojna. Maďarsko i Poľsko si zaslúžia viac úcty od Spojených štátov, vyhlásil v piatkovom rozhovore pre Kossuth Rádio predseda maďarskej vlády Viktor Orbán v reakcii na nedávne kritické vyjadrenie bývalého prezidenta Spojených štátov Billa Clintona.
Orbán tvrdí, že negatívne vyjadrenia z USA adresované Maďarsku, Poľsku a vo všeobecnosti krajinám strednej Európy, ktoré sa rozmnožili v čase migračnej krízy, nie sú náhodné. Za vodcami demokratickej strany podľa neho treba vidieť Soroša, ktorý hlása, že v každom roku treba vpustiť do Európy najmenej 1 000 000 moslimov. Orbán zdôraznil, že Maďarsko je v tomto Sorošovom americkom pláne prekážkou. Pátrací tím egyptských ozbrojených síl našiel v mori približne 290 kilometrov od pobrežia mesta Alexandria trosky lietadla spoločnosti Egypt Air, ktoré sa vo štvrtok nad ránom zrútilo do Stredozemného mora. Letelo z Paríža do Káhiry a v egyptskom vzdušnom priestore zmizlo z radarov. Na jeho palube bolo 66 ľudí vrátane členov posádky. Uchádzačka o prezidentskú nomináciu americkej demokratickej strany Hillary Clintonová považuje svojho republikánskeho protivníka Donalda Trumpa za nedostatočne kvalifikovaného na to, aby mohol vykonávať funkciu prezidenta Spojených štátov. Vyjadrila sa tak vo štvrtkovom rozhovore pre americkú spravodajskú stanicu CNN, v ktorom poukazovala na Trumpove najnovšie výroky týkajúce sa zahraničnej politiky. Výroky súpera, ktorý okrem iného kritizoval Britániu, vyjadril ochotu rokovať s vodcom Severnej Kórey a spochybnil budúcnosť členstva USA v NATO, bývalá ministerka zahraničných vecí označila za nezodpovedné, bezohľadné a nebezpečné. Hovorkyňa ruského ministerstva zahraničných vecí Mária Zacharovová splnila svoj sľub, ktorý dala na tlačovej konferencii a zatancovala tanec Kalinka na samitu Rusko-ASEAN. Keď konferenciér Kalinku uvádzal, povedal, že je to najobľúbenejšia pieseň nielen obyvateľov Ruska a fanúšikov Chelsea, ale aj mnohých cudzincov. Vo vysielaní televíznej stanice Live Zacharovová povedala, že sa na tanec nepripravovala a bola to čistá improvizácia. Zo svojej funkcie odstúpil izraelský minister obrany Moshe Yaalon. Ako dôvod uviedol stratu dôvery v premiéra Benjamina Netanjahu a potom ako premiér naznačil, že ho chce nahradiť. Netanjahu ponúkol v stredu funkciu ministra obrany Avigborovi Liebermanovi, ktorý stojí na čele ultranacionalistickej strany Izrael náš domov. Lieberman zastával už viacero ministerských funkcií a v minulosti bol Netanjahuovým spojencom aj súperom. Akt autorizácie národnej obrany na rok 2012 je zákon, vďaka ktorému môže vláda Spojených štátov bez súdneho príkazu a na neurčitú dobu zadržiavať amerických občanov. Snemovňa reprezentantov schválila jeho aktualizovanú verziu na rok 2017. Spomenutý zákon by mal byť mechanizmom, vďaka ktorému musí prezident Spojených štátov v otázke schvaľovania rozpočtu na obranu konať v súlade s kongresom. Jeho bývalý člen a trojnásobný kandidát na post prezidenta Spojených štátov Ron Paul tvrdí, že zákon NDAA je dôležitým nástrojom na prevenciu situácie, v ktorej by mohol americký prezident zaobchádzať s armádou Spojených štátov ako s vlastnou súkromnou armádou. Toto však podľa 80-ročného libertáriána Paula dnes už neplatí. Poukazuje na skutočnosť, že od roku 2012 prechádzajú návrhy na autorizáciu obrany snemovňou reprezentantov s čoraz menšou mierou kontroly. Najnovšia verzia tohto zákona na fiškálny rok 2017 umožňuje vláde Spojených štátov vynaložiť $610 miliárd na vojenské účely. Paul tvrdí, že z hľadiska záujmu amerických občanov ide o mimoriadne kontraproduktívny krok. Poprvýkrát v histórii udeľuje mladým ženám povinnosť registrácie na účel odvodov do armády. Za ostatných 36 rokov mali túto povinnosť muži po završení 18. roku života, pričom jej nesplnenie znamenalo stíhanie za ťažký zločin a mohlo viesť aj k niekoľkoročnému väzeniu. Paul poukazuje na to, ako vďaka súčasnému prekrútenému ponímaniu rovnosti mužov a žien niektorí ľudia prezentujú zavedenie registračnej povinnosti pre obe pohlavia ako údajné víťazstvo v oblasti emancipácie žien. Okrem rozšírenia registračnej povinnosti na ženy prináša nová verzia zákona NDAA aj zvýšenie výdavkov na novú neokonskú studenú vojnu s Ruskom o $3,4 miliardy. Súčasťou autorizácie je aj rezervný fond vo výške 60 miliárd, z ktorého môže prezident sponzorovať ľubovoľný vojnový konflikt bez nutnosti súhlasu kongresu. Paul kritizuje aj to, že rozpočet na obranu Spojených štátov je každým rokom väčší a tvrdí, že zákon o autorizácii obrany predstavuje to najhoršie, čo vychádza z Washingtonu a predznamenáva jeho absolútny ekonomický úpadok. Pre InTV Tomáš Kolka, Infovojna.
Na zachovanie všetkých foriem života na Zemi a na zaručenie ich pokračovania pre blaho súčasných i budúcich generácií vyzval v posolstve k Medzinárodnému dňu biologickej rozmanitosti generálny tajomník Organizácie spojených národov, Ban Ki-moon. Zachovanie biologickej rozmanitosti predstavuje zásadnú a neoddeliteľnú súčasť našich povinností medzi nami navzájom a medzi nami a planétou, našou živiteľkou. Dohovor o biologickej rozmanitosti podpísali v roku 1992 na samite Zeme v Rio de Janeiro a do platnosti vstúpil 29. decembra 1993. Pôvodne práve tento dátum bol vyhlásený za Medzinárodný deň biologickej rozmanitosti. Dokument o biodiverzite sa poníma ako praktický nástroj na realizovanie a podporu trvalo udržateľného rozvoja a na zachovanie tejto rozmanitosti. V samotnom dohovore sa uznáva, že nejde len o prežitie rastlinných a živočíšnych druhov, mikroorganizmov a ekosystémov, ale aj o človeka, jeho potreby, bezpečné potraviny, možnosti prípravy nových liekov, ako i o pitnú vodu a zdravé ovzdušie. Sekretariat dohovoru o biologickej rozmanitosti má sídlo v Montreale a jeho hlavnou úlohou je pomáhať vládam na svete uviesť tento dohovor a jeho pracovné programy do činnosti, ďalej organizovať stretnutia, pripravovať a vydávať dokumenty na tému biodiverzity, zabezpečovať koordináciu a spoluprácu s ďalšími medzinárodnými organizáciami s cieľom zbierať a ďalej šíriť informácie o stave biodiverzity. OSN v decembri roku 2000 vyhlásila 22. máj za Medzinárodný deň biologickej rozmanitosti, aby sa zvýšilo povedomie o existencii aj o nevyhnutnosti zachovania biologickej rozmanitosti. Pre INTV Tomáš Hlaváč, Infovojna. Hlavného podozrivého z účasti a organizovania útokov v Paríži z novembra minulého roka Salaha Abdeslama priviezli do hlavného mesta Francúzska, aby mohol poprvýkrát vystúpiť pred súdom. Potom, ako sa v jednom zo série minuloročných atentátov jeho brat odpálil s náložou výbušniny v kaviarni, sa Abdeslam 4 mesiace skrýval pred políciou. Nakoniec ho našli v bruselskej štvrti Molenbeek. Francúzsky parlament rozhodol o predĺžení pretrvávajúceho stavu pohotovosti o ďalšie 2 mesiace v záujme zachovania bezpečnosti počas futbalového turnaja Euro 2016 a cyklistických pretekov Tour de France. Ide v poradí už o 3. predĺženie stavu pohotovosti, ktorý v krajine trvá od 13. novembra minulého roka. Fínska vláda oficiálne vyhlásila Afganistan, Irak a Somálsko za bezpečné krajiny, čo znamená, že ich občania nebudú môcť byť vo Fínsku klasifikovaní ako žiadatelia o azyl. Tento ťah by podľa niektorých mohol poslúžiť ako inšpirácia aj pre ostatné európske krajiny, ktoré musia v súčasnosti čeliť migrantskej invázii. Vo Fínsku si minulý rok podalo žiadosť o azyl približne 33 000 migrantov. Zajtra sa očakáva účasť stoviek tisíc ľudí na podujatí s názvom Pochod proti Monsanto. Má sa konať paralelne v asi 38 krajinách a 428 mestách po celom svete. Cieľom hnutia je šírenie osvety o nebezpečenstve, ktoré sa podľa niektorých názorov spája s používaním geneticky modifikovaných poľnohospodárskych semien a herbicídov ako Roundup. Firma Lockheed Martin, ktorá sa špecializuje na vesmírne inžinierstvo, zverejnila koncepčný návrh na základňu, ktorá by mala podľa očakávaní začať orbitovať okolo Marsu v roku 2028. Ide o kozmickú loď pre 6-člennú posádku, ktorej súčasťou bude ubytovacia časť, laboratórium, solárne panely na generovanie energie, ako aj niektoré ďalšie časti. Niektoré z komponentov už dnes testuje agentúra NASA. To bol prierez zahraničných udalostí z tohto dňa, ale my sa pozrieme na udalosti z celého týždňa. V štúdiu vítam Ľubomíra Huďa, nášho politického analytika. Dobrý večer. Dobrý večer. Ľubo, čo ťa zaujalo na medzinárodnej scéne za posledný týždeň? No v prvom rade sú to manévre NATO, ktoré sú u našich severných susedov v Poľsku. Sú to manévre jednotiek veľmi rýchlej reakcie. Ide o 1500 vojakov zo Španielska a Británie, ktorí nacvičujú presun do Poľska. Zaujímavé je, že tieto jednotky veľmi rýchlej reakcie sú vraj neúčinné. Tvrdia to samotní generáli NATO pre britské médiá v tom zmysle, že keď bol masový útok z Ruska, tak tieto jednotky ničomu nezabrania. Ale na druhej strane to cvičenie má ukázať, že
potrebná je trvalá prítomnosť jednotiek NATO práve na východnom krydle aliancie. To znamená v pobaltských krajinách a v Poľsku. Takže tu sa hrá v podstate taká svojrázna hra aliancie s Ruskom, čo Rusko vníma ako provokáciu. Zasadali ministri zahraničných vecí NATO a zaoberali sa nebezpečenstvom z juhu a z východu. Teraz je otázne, ktoré nebezpečenstvo je väčšie. Pretože neustále poukazujú na to, že problém je s Ruskom, ale zároveň si uvedomujú, že utečenecká kríza to je ten problém z juhu a NATO je konečne ochotné podporiť operáciu Sofia v Stredozemnom mori. Ide o to zabrániť pašerákom, utečencov, aby tie masy nepriplávali k talianskym brehom. Môžeme si položiť otázku, prečo už dávno NATO nezasiahlo a nespolupracovalo na tejto hrozbe z juhu, ale neustále sa tlačí teda aj vzhľadom na tieto manévre NATO na ten problém s Ruskom. Rusko to vníma veľmi negatívne z toho pohľadu, že poukazuje na zmluvu z roku 1997 medzi NATO a Ruskom o tom, že na území bývalých krajín Sovietskeho zväzu nebudú umiestňované veľké jednotky natrvalo. Takže to považuje za porušenie tejto zmluvy a naopak predstavitelia NATO tvrdia, že sú to obranné operácie a v súlade s medzinárodnými záväzkami. Rusko potvrdilo svoju vojenskú angažovanosť na Kryme, lebo to by mohlo s týmto súvisieť. Keď kritizujeme NATO a politiku NATO, tak samozrejme poukážujeme aj na to, čo Rusko. No v prípade Krymu, ktorý je teda a vývoj na Ukrajine hlavnou zámienkou na otvorenie druhej studenej vojny a pokračovanie v tej predchádzajúcej, otázka Krymu, pochopiteľne, že Rusi tvrdili, že tam nemajú svojich vojakov, vzhľadom na tú situáciu, ktorá tam vznikla. A teraz pre rozhlas Deutsche Welle stály ruský zástupca pri Európskej únii, Vladimír Čižov, priznal, že Rusi teda vyslali na Krym 9 000 vojakov. A zároveň teda zdôraznil, že nechápu to ako nejaké porušenie medzinárodného práva alebo nejakú agresiu v tom zmysle, že takisto existuje zmluva z roku 1997 medzi Ukrajinou a Ruskom o tom, že na Kryme môže byť prítomných 25 000 ruských vojakov a navyše v Sevastopole je námorná základňa Ruska. Takže na jednej strane to možno kritizovať a na druhej strane si zase treba všimnúť, že ktorákoľvek veľmoc, keby to bolo v blízkosti Spojených štátov a diali sa tieto veci, ktoré by ohrozovali bezpečnosť v bezprostrednej blízkosti hraníc, ktorákoľvek veľmoc by reagovala rovnako. Takže ten dôvod na studenú vojnu môže zdôvodňovať jedna aj druhá strana, ale vzhľadom na ten vývoj na Ukrajine, tie ruské operácie sú pochopiteľné. Keď spomína Spojené štáty, ponúkli Američania teraz najnovšie nejaký nový pohľad na udalosti 11. septembra 2001? Keď už hovoríme o týchto rôznych tajomstvách, alebo udalosti, ktoré sa nepriznávali takto navonok, tak 11. september to je večná téma aj pre mainstream, aj pre konšpirátorov a vzájomný súboj medzi nimi, alebo teda odhaľovanie pravdy alebo zatajovanie skutočnosti. A v tomto prípade americký senát niečo naznačil tým, že schválil zákon, ktorý umožní príbuzným obeti z 11. septembra a tým, ktorí prežili tieto útoky, aby žalovali Saúdskú Arábiu a žiadali odškodné. Čo je veľmi zaujímavá stopa, pretože tým pádom sa naznačuje, že Saúdská Arábia zrejme zohrávala nejakú úlohu pri atentátoch 11. septembra a tým tá oficiálna verzia sa otriasa. No a pochopiteľne už sú náznaky, že Biely dom nepotvrdí, tento zákon neschváli. Ide totižto o zákon o uplatnení spravodlivosti voči sponzorom terorizmu. No a v prípade Saúdskej Arábie to priam naznačuje, že kto je sponzorom terorizmu v tomto prípade. A agentúra Reuters poukázala aj na to, že právnici sa budú snažiť hľadať dôkazy, aby usvedčili Saúdskú Arábiu z účasti na tomto teroristickom čine a vymohli tak odškodné. Takže tá kongresová správa, ktorá bola o udalostiach z 11. septembra, tam je tých záhadných utajených 28 strán, na čo naliehali aj senátori a žiadajú, aby boli odtajnené. Zatiaľ, čo šéf CIA Brennan tvrdí, že napriek tomu, že nie je odtajnená táto kapitola 28 strán z kongresovej správy, to neznamená, že Saudská Arábia sa podieľala na terore. Takže stále sú tam určité tajomstvá a nedopovedané veci v rámci 11. septembra. Poďme do Veľkej Británie. Čo sa verejnosť dozvedela o utajených aktivitách premiéra Camerona? Tu máme ďalšie tajomstvo v rámci zákulisnej medzinárodnej politiky. Už to nie je tajomstvo, pretože ten tajný list britského premiéra Camerona už nie je tajný, keďže sa o ňom dozvedela verejnosť. V súvislosti s prípadným vystúpením Veľkej Británie z Európskej únie, teda tzv. Brexit,
To znamená, že sú ohrozené pozície určitých spoločností, určitých politikov, nadnárodných spoločností, politikov. Takže Cameron pristúpil k tomu, napísal list a začal spolupracovať s nadnárodnými spoločnosťami v tom duchu, aby tzv. 500 top spoločností vo svojich výročných správach, ktoré zverejňujú pred koncom júna, uviedli, že Brexit je ohrozením Británie, ekonomickým ohrozením pracovných príležitostí. To znamená, že pred tou kampaňou v referende už nadnárodné spoločnosti aj s Cameronom pripravujú atmosféru, aby ovplyvnili ľudí, aby sa náhodou nerozhodli pre Brexit. Zaujímavé je to, že sú v tom veľké spoločnosti, napríklad BP, svetoznáma spoločnosť nadnárodná, ale figuruje tu jedna zaujímavá spoločnosť Serco, ktorá má miliardové kontrakty s vládou a napríklad, a tu je presne tá otázka, čo potom vláda sľubuje takým spoločnostiam, ktoré ju zase v politickom zmysle podporia. To je to zákulisie vysokej politiky a nadnárodných spoločností a ekonomického vplyvu. Ale v súvislosti s touto spoločnosťou Serco napríklad je tu zmluva s vládou vo výške 708 miliónov, pričom táto spoločnosť má na starosti centra pre utečencov a azylové domy pre tých, ktorí žiadajú o azyl. Čiže aj takto sa dá zarábať na utečeneckej kríze vo výške mnohých miliónov. Otázka utečencov je stále aktuálna. Je niečo nové v tejto oblasti? Zaujímavý vývoj je v Maďarsku. V Maďarsku sa totiž rozhodli, že budú mať referendum, či príjmu povinné kvóty na pridelenie utečencov. A pochopiteľne v každej krajine sú názory rozdelené, sú odporcovia, sú stupenci, tzv. Slniečkári, ktorí vítajú. No a v Maďarsku je Maďarská liberálna strana, ktorá podala podnet na ústavný súd v súvislosti s referendum. No, to referendum by malo byť o tom, aby sa Maďari sami rozhodli, či príjmu to, čo rozhodol Brusel. Tá otázka znie, ste za to, aby Európska únia mohla aj bez súhlasu maďarského parlamentu stanoviť povinné presídlenie nemaďarských občanov do Maďarska? To referendum by malo byť v septembri alebo v oktobri a vyjadril sa k nemu aj premiér Viktor Orbán vo verejnoprávnom rádiu Kossuth, kde povedal, ak sa my rozhodneme, tak Brusel ustúpi. Čiže zvolili takúto taktiku, ale pochopiteľne majú doma aj odporcov v podobe Maďarskej liberálnej strany, ktorá by vítala to otváranie dverí. Ale v súvislosti s utečencami zaujímavú myšlienku povedal pápež František v rozhovore pre francúzsky katolícky denník La Croix, kde povedal, že je iracionálne otvárať dvere do Korán pre všetkých utečencov. Zároveň zdôraznil, že moslimovia a kresťania môžu existovať vedľa seba, ale to iracionálne otváranie dverí, zdôraznil, to nie je riešenie pre Európu. Takže z tohto pohľadu sa zameral aj na príčinu, prečo je táto vlna imigrantov a poukázal na vojny, ktoré sú v Strednej Ázii, na Blízkom východe. A poukázal výstižne na to, že západný model demokracie nemožno vnúcovať iným krajinám, napríklad takej Líbii a Iraku, pretože namiesto jedného diktátora sú tam desiatky diktátorov. Čo sa týka mediálnej oblasti, bol zaznamenaný nejaký nový moment ohľade informovania o svetových správach? Zaujal ma novinár, ktorý pracoval pre Mainstream v Českej republike. Je to zahraničný spravodajca Českého rozhlasu Robert Mikoláš, ktorý už v 2013 pôsobil v Sýrii a teraz sa rozhodol, že povie otvorene to, čo videl na vlastné oči, čo vníma a ako chápe tú situáciu v Sýrii. Na besede v knižnici v Liberci otvorene povedal, že príčinou rozvratu v Sýrii sú Saudská Arábia, Katar a Turecko. A na otázku, ako by sa dal tento problém vyriešiť, povedal, že stačí uzavrieť hranice s Tureckom, pretože tadiaľ prechádzajú rôzni islamskí fanatici z Európy, čiže európski islamskí bojovníci, ktorí sú stupencami islamského štátu. A zároveň, okrem zatvorenia hraníc s Tureckom, prerušiť spoluprácu so Saudskou Arábiou. A podľa jeho názoru by do pol roka bol problém vyriešený. Takže zaujímavý postoj bývalého mainstreamového novinára, ktorý otvorene rozpráva o tom, aká je situácia v Sýrii, namiesto propagandy, ktorú sme sa dozvedali aj z verejnoprávnych, aj zo súkromných médií. Ďakujeme pekne za návštevu štúdiu. Dovidenia. Ďakujem. A my pokračujeme správou z nášho hlavného mesta. V Bratislave oficiálne otvorili znovu postavený starý most. Zatiaľ iba pre peších a cyklistov. V lete by po ňom mali jazdiť už aj električky. Po 3 rokoch tak opäť doslova ožil priestor Šafarikovho námestia a priľahlej Štúrovej ulice.
Novopostavený starý most v Bratislave oficiálne otvorili pre chodcov a cyklistov zástupcovia mestských častí, primátor hlavného mesta bratislavský župan Pavol Frešo. Most a jeho vyhliadkové plošiny okamžite zaplavila vlna návštevníkov, ale aj cyklistov. Samozrejme, že nám to chýbalo a tešíme sa. Esteticky, pekne to vyzerá. Na financovaní tejto dôležitej tepny v centre mesta sa 85% podieľala Európska únia, 10% štát a 5% mesto. Správali sme sa neúradnícky, ale manažersky. Výsledok je, že v rekordne krátkom čase sme to skolaudovali za 3 mesiace, lebo predpovedali mnohí, že to bude trvať pol roka a tak ďalej. Za 3 mesiace je to tu. Bratislavčania majú po 900 dňoch most. Otvorením starého mosta ožilo celé centrum v okolí Šafarikovho námestia. Podľa starostu bratislavského starého mesta bolo okolie neďalekej Štúrovej ulice doslova 3 roky mŕtve. Keď sa spriazní Vajanského nábrežia, Šafarikovho námestia a Štúrova ulica, tak ožije celá tá lokalita. A verím tomu, že sa vráti život aj do tých prevádzok, ktoré museli mnohé zavrieť a ktoré žiaľ skrachovali. Asi najväčšiu radosť otvorenia mosta majú Petržalčania. Táto mestská časť je práve vďaka znovu otvorenému mostu cez Dunaj na dosah ruky. Boli sme zvyknutí naozaj byť v dotyku starého mesta, byť súčasťou hlavného mesta. Vracia sa nám to, chvála Bohu, čiže aj Petržalčania je súčasť širšieho centra. A pevne verím, že podobne pôjde aj električka, ale pre nás je kľúčové, aby tá električka naozaj bola až do Janíkovho dvora. Vtedy to bude pre Petržalčanov zaujímavé. Električky s cestujúcimi by mohli cez Bratislavský starý most do Petržalky začať jazdiť už 1. júlové dni. Pravda je ešte taká, že na niektoré skúšky v tejto chvíli zo strany mesta ešte čaká náš drážny úrad. To znamená, že sú to niektoré doslova maličkosti, ktoré do 26. hravo stihnú. Pre INTV Viliam Šuška, Infovojna. Predseda vlády Robert Fico a minister dopravy Roman Breceli podpísali dnes v Šamoríne zmluvu na výstavbu obchvatu Bratislava, čiže úsekov diaľnice D4 a rýchlostnej cesty R7. Zmluvu podpísali s víťazom súťaže Združením firiem na čele so španielskou spoločnosťou Cintra Infrastructures. Víťazné združenie sľubuje obchvat postaviť za 4 roky a 4 mesiace pri ročnej splátke počas 30-ročnej prevádzky cesty vo výške 56,72 milióna eur. Po 30 rokoch a po zohľadnení inflácie by mal obchvat stáť celkovo približne 1,9 miliardy eur. Peter Puškár, na ktorého bol podľa médií vydaný európsky zatýkač, bol zadržaný. Rakúska polícia ho zadržala len kúsok od slovenských hraníc v Heimburgu. Momentálne sa podrobuje výsluchu na miestnej polícii. Petrovi Puškárovi nebolo zo strany polície doručené žiadne obvinenie. Pred policajtmi sa neskrýval, naopak snažil sa s nimi skontaktovať. Telefonoval som im, aj sme to nahrávali a naspäť sa mi ozvali. Ja som bol akurát v sprche, takže jak som došiel, volal som späť, zase, že za chvíľku vám zavolajú, za chvíľku zavolali, opýtali sa ma otázky, či som Peter Puškár, či som rozumel tomu. A potom predstavili sa, že sú z nejakej policajnej, finančnej, tej neviem čoho. A potom zložili telefón. Nahrávali to a ja som nerozumel úplne presne všetkému, tak som povedal, že nie. Som čakal, že mi to zopakuje ešte raz, zložila telefón a nič viac mi k tomu nepovedali. Puškár sa posledné dni zdržoval najmä v susednom Rakúsku, kde má aj trvalý pobyt. Dnes v popoludňajších hodinách ho polícia zadržala. Následne bol prevezený na najbližšiu policajnú stanicu, kde ho prísne strážili asi 2 hodiny. Po dlhom čakaní sme sa predsa len dočkali, no priblížiť sa k Puškárovi, aby nám povedal niečo bližšie, bolo nemožné. Rakúski policajti ho strážili ako najnebezpečnejšieho zločinca. Behom pár sekúnd ho eskortovali do auta a následne odviezli do Viedne. Tento prípad budeme aj naďalej sledovať. Pre INTV Silvia Južíková, Infovojna. Zdá sa, že vnútrostranické rošady v strane Sloboda a Solidarita sa skončili. Podpredseda SAS Jozef Mihal totiž napokon nebude kandidovať na predsedu strany. Svoje rozhodnutie oznámil dnes na spoločnej tlačovej konferencii s lídrom SAS Richardom Sulíkom. Avizovali, že mimoriadny kongres sa uskutoční a zostanú pravicovou a liberálnou stranou.
Do Piešťan prišiel svetoznámy egyptológ a archeológ na pozvanie kúpeľov pred chystanou výstavou o Tutanchamonovi v susednom Rakúsku. Ešte predtým bývalý egyptský minister pamiatok a tiež riaditeľ archeologických prác v Gize, oáze Bahária a slávnom údolí kráľov roztlieskal študentov Univerzity Komenského prednáškou o svojich najvýznamnejších objavoch. Doktor Zahi je vlastne na liečení alebo na takom krátkom oddychovom týždni v Piešťanoch. Miluje prírodu, veľmi rád sa prechádza, samozrejme v Egypte nevidí takú zeleň, ako máme my v Piešťanoch, takže veľmi rád chodí na prechádzky do prírody. Muž, ktorého časopis Time v roku 2006 zaradil medzi 100 najvplyvnejších ľudí na svete, držiteľ televíznej ceny Emmy a ďalších ocenení, prezradil, že chcel byť právnikom. Všetko však zmenila jedna soška na prvých vykopávkach. Svoj povestný klobúk si však do Piešťan nedoniesol. Môj klobúk mám doma v Egypte a keď za mnou prídete, dám vám ho ako dar. Egypt sa dlhodobo zasadzuje o prinavrátenie vzácnych pamiatok zo zahraničia. Doteraz sa vraj podarilo vrátiť asi 6 000 artefaktov. Egyptský Indiana Jones s ťažkým srdcom hovoril aj o tom, čo sa dialo s egyptskými pamiatkami po revolúcii, ale aj v okolí tejto krajiny. Myslím si, že OSN je jediná organizácia, ktorá môže vytvoriť akúsi kultúrnu armádu, ktorá môže ochrániť pamiatku v Iraku a Líbii. A krajiny ako Amerika alebo Európska únia by nejakým spôsobom mohli prinútiť túto armádu sa zjednotiť a tieto pamiatky ochrániť. Odporca vedecko-fantastických teórií hovoril v Piešťanoch aj o stále aktívnej účasti Slovákov na vykopávkach pri Suezskom prieplave, ale aj o využívaní moderných forenzných technológií a metód ako CT a DNA analýzy v archeologickom výskume. Pre InTV William Šuška, Infovojna. Zo štúdia televíznych správ je to na dnes všetko. Ďakujeme vám za vašu priazeň a želáme vám príjemný zvyšok večera.